Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Zázračná čistina. Tieto dva levely spolu súvisia, Zakliatá čarovná čistina a Zázračná čistina. Toto je pôvodný stav Zázračnej čistiny, ešte pred jej zakliatím. Ak niečo potrebuješ, nájdeš to na Zázračnej čistine. Ciele zhromaždi 3 mince, nájdi muchotrávku, nájdi elixír. Máme zbierať všetko okrem diamantov. Využijeme operátor nerovná sa. Keď si pozrieme pomoc, tak operátor nerovná sa je veľmi užitočný v prípadoch, že máme veľa kladných podmienok a iba jednu zápornú. Namiesto toho, aby sme vymenovali všetky podmienky, keď chcem niečo urobiť, tak stačí použiť iba jednu negatívnu podmienku, keď nechcem niečo urobiť. Tak tu máme neefektívny spôsob. Ak typ predmetu je minca, urob niečo. Ak typ predmetu je elixír, urob niečo. Neefektívny v tom prípade, keď chceme urobiť to isté. No a namiesto týchto dvoch riadkov kódu stačí použiť iba jednu operáciu, ak typ predmetu sa nerovná diamant. Ak sa typ predmetu nerovná diamantu, nerovná sa, tak ideme na pozíciu predmetu. Item, vlastnosť pos, vlastnosť x. Item, vlastnosť pos, vlastnosť y. Diamanty patria Burlovi. I budeme zbierať všetko ostatné a necháme Burla na pokoji. Ak by sme zbierali aj diamanty, tak Burl by na nás zaútočil. Na počudovanie chceme aj muchotrávku. Končím túto lekciu, kde sme sa venovali operátoru nerovná sa. Jeho symbol je výkričník a rovná sa.